Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Mám troška zachrypnutý hlas, ale nevadí. A toto je zápas, kde budeme hrať v Močenku proti Topolčanom, a.k.a. Žocharom a Leviciam. Takže poďme na to. Takže na prvej strane hráč číslom 3 Klampiar, hráč číslom 6 ja, hráč číslom 10 Martin. Tuto si Martin preberá prihrávku a strieľa gól. Tuto sa zahrávala štandardka, kde bol Klampiar a Martin, ktorý si následne spracoval prihrávku, vystrelil na bránu, ale loptička nepadla do siete, ale mimo bránky pri mantineli. Tu Martin šprintuje k obrancovi, ktorý prihal druhému obrancovi a následne na krídlo prihrávku mu zablokoval Tobias a Adam preberá a strieľa, no neúspešne. Tu sme si za bránkou s Klampiarom prihrali, Klampiar následne nahráva na Martina, Martin si preberá, prihráva Adamovi, Martinovi ide spätná prihrávka a Martin strieľa úspešnú strelu do siete. Tuto sa práve striedalo, nastúpila tam jednotka a hralo sa ďalej. Tu mi Klampiar prihrával, Martin si vypýtal prihrávku už neúspešne, pretože mu zablokoval krídelník, ktorého som automaticky išiel dostúpiť, aby nedal gól. No v tom momente, ako som krídelníka išiel dostúpiť, tak rozhodca zapískal. Tu Klampiar odpaluje príklepom loptičku dopredu, no v tom momente ju odpalil Žochar na naše lavičky. Tu dostávam od Klampiara prihrávku, ktorá ide následne na Martina. Martinu prihráva naspäť Klampiarovi, ktorý strieľa. No už neúspešne, pretože strela nebola moc prudká a rýchla. Tu som už síce nehral, ale stále tam boli docela dobré akcie. Tu Klampiar prihráva Marekovi, Marek naspäť, Klajman sa otáča okolo hráča, prihráva kapitánovi, ktorým je Lukas. Lukas sa tiež otáča okolo hráča, šprintuje za loptičku, no neúspešne. Tuto sa už Adamovi dostala lopta, čiže som už šprintoval dopredu. Snažil som sa dostať do voľného priestoru, aby som mohol dostať prihrávku, takže som sa postavil sem. Prihral mi, už lopta mi utekla, ako aj v minulom videu. Kto nevidel, môže si ešte pozrieť. Tu sme sa s Martinom rozbehli do lopty, no nepodarilo sa nám ju získať, pretože ju krídelník alebo obranca odpálil proste hore na našu bránku. Tu Martin išiel s loptičkou na bránu, ale skoro sa zridal na zem, ale nezabranilo mu to vystreliť. Tentokrát sme získavali loptu s Klampiarom, ale loptu získal Páťo Koprna, ktorý následne prihral Martinovi, Martin prihrával Klampiarovi, Klampiar mne. Išiel som na bránu vystreliť, no tiež neúspešne, lebo som nedal dosť prudkú strelu. Tu som ťahal loptičku za bránu, prihral som Klajmanovi, ktorý utekal pri stredu čiaru a znova prihrával mne. Ja som prihrával na Martina Balabana, ktorý prihráva Klajmanovi. Klajman prihráva Adamovi, ktorý vystrelil už na obrancu a Martin, ktorý vystrelil, ale brankár to odrazil. Lopta išla znova na mňa, potom na Klajmana, ktorý tiež strieľa, ale tiež neúspešne a Martin doráža strelu aj gól. A tuto nastala situácia, kde som nevedel, či mám ísť útočiť alebo prihrať. Išiel som prihrávať a úplne som to Ale síp sa učí. Tu sa išlo rozohrávať, takže som automaticky bol postavený pri tyčku a Klajman vyrazil prihrávku, ktorú zobral Adam a Martin mu prebral naspäť. Automaticky ako vyšiel vystreliť, došiel tam Adam a dal gól. Tuto už Žochári aj my sme začali hrať ako naši spolužiaci zo školy. Takže kto sleduje toto video, naučí sa z tohto zápasu hrať florbal. Možno sa poučíte, možno nie, kto vie. Ako napríklad táto krížna prihrávka cez stred, kde boli naši dva hráči a streľba, ktorá neskončila v sieti, ako aj do našich spolužiakov. Tuto už následný útok, Klajman po ľavej strane prihráva kapitánovi Lukasovi,
ktorý si nespracoval loptičku, ktorá mu utekla k mantinelu a následne krásny backhand do brány. Žocharom podarilo vyhrať bully a následne išla prihrávka dopredu, ktorá sa odrazila od mojej čepele. Takže som išiel pre loptičku, išiel som si dať otočku okolo hráča, ktorá sa mi nepodarila, pretože sa lopta odrazila ku našej bráne. Potom išla ďalšia prihrávka, ktorú následne išiel brániť Tobiasko, ale nevyšlo mu to. Tu Martin šprintuje za loptičkou, s ktorou sa otáča okolo hráča, uteka za bránku, stráca loptičku, pretože bola odrazená, získavajú naspäť, potom ide prudká prihrávka cez žochára, beriem loptičku, otáčam sa, naznačím, znova si preberiem a vystrelím, ale neúspešne, pretože to nebola dosť prudká strela. Tu už Martinové krásne prebratie a strela do brány. A tu tiež Martinové krásne prebratie a strela, ktorú mu vyblokoval brankár. A tu už iba oddáva prihrávka na Martina, ktorá sa nekončí golom, pretože to vyblokoval žochársky obranca. A tu sme mali presilovku s našim tímom. A toto už iba krásna Martinová strela na 9-0. Kto zistí, za čo Martin dostal 2 minúty, dajte vedieť do komentu. Díky. A na toto není odpoveď. Tuto sa mi od Klajmana dostala prihrávka, ktorá išla Žochárovi cez čepel. Naznačil som, vystrelil som, ale tiež na nič strela. 27-čka Ranger. A nakoniec Martinová strela, ktorá sa končí gólom. Tú sivú škvrnu na scéne si nevšimajte. Vám toto video zo zápasu páčilo, dajte odber, ide sa na 200 a like na video. Majte sa.